Ahojte priatelia. Viete o tom, že si kefír viete vyrobiť doma úplne jednoducho len z dvoch vecí? Tento kefír stojí len pár centov a chutí niekedy lepšie než z obchodu. Nie niekedy, ale myslím, že oveľa lepšie. Takže dnes si ho pripravíme. Takýto pekný hustý kefír. Budeme na to potrebovať kefírové zrno, teda tibetskú hubu a plnotučné čerstvé mlieko. Kefírové zrno som si zohnala už pred nejakým časom a dá sa zohnať na internete alebo od suseda alebo od niekoho, kto už kefír si robí doma, lebo to kefírové zrno, teda tá tibetská huba, sa stále množí. Čím viac robíte, tým viac jej máte. A potom rýchlejšie a rýchlejšie vám vytvorí kefír. Ja som zohnala kefírové zrno cez stránku kefirovamapa.sk a kontaktovala som ľudí, človeka teda, ktorý mal kefírové zrno doma, a za liter čerstvého mlieka som ho v podstate vymenila za takú polievkovú lyžicu, na úvod stačí. Čiže z toho sa potom dá robiť kefír. Páči sa mi tá myšlienka alebo tá hodnota, že za liter čerstvého mlieka sa dá vymeniť, pretože ten dotyčný, ktorý to kefírové zrno má a chce vám odobrať, tak vlastne tým vytvorí nový kefír a vlastne nakrmí tú hubu tým mliekom na ďalšie robenie kefíru. Teraz vám teda ukážem, ako ten kefír robím a čo k tomu všetko potrebujem. Poďme na to. Takže na kefír potrebujeme plastové sitko, nejakú plastovú alebo gumenú, silikónovú miešačku. Nemal by prísť, respektíve tá kefírová huba nemala by prísť do kontaktu s kovom. Ten kefír, keď už budem cediť, tak vlastne môže ísť do kovového hrnca, lebo tam už pôjde čistý kefír a hore v plastovom sitku mi zostane tá kefírová huba. Ja tu už mám pripravený môj kefír z chladničky. Takto si ho dávam do zavareninového pohára. Teraz idem už hotový kefír scediť. Takýmto miešaním si ho precedím cez sitko a v sitku mi zostane kefírová huba. Tak. Takže dnes vám vlastne predstavím a ukážem celý proces. Nie je to nič náročné, práve naopak je to veľmi jednoduché. Tu mám už pripravený čistý pohár na ďalšiu výrobu kefíru. A takýmto spôsobom vlastne si precedím kefír a tu v sitku mi zostáva kefírová huba. Vyzerá to ako také hrčky karfiolu. Niekedy raz za čas ju prepláchnem vo vlažnej vode, keď už vidím, že je taká ťahavá alebo že by to chcelo. Takže teraz si ju idem prepláchnuť. Hubu mám teda prepláchnutú a vyzerá to naozaj jak taký malý karfiol. Tak, hubu si nechám takto v sítku
odtiec na servitke. Tu mám scedený kefír, s tým budem o chvíľočku ďalej pracovať. A teraz si zoberiem čistý pohár, do ktorého si tú tibetskú hubu prenesiem z toho sítka. Takže máme tu tibetskú hubu, teda kefírové zrno, a použijeme na to čerstvé mlieko. Je síce z obchodu je jedno aké, ja kupujem vždy plnotučné a vždy musí byť napísané, že je čerstvé. Mávajú ho v obchode v chladničke. A teraz tu tibetskú hubu len zalejem čerstvým mliekom. Ak chcem kefír mať na druhý deň hotový, tak si ho nechám na linke pri izbovej teplote 24 hodín takto odložený. Ja mám ale radšej, keď ten kefír nechám do rána na linke a potom na 2 dní ho dám do chladničky. Vtedy je taký hustejší, krémovejší. Takže ja to zvyknem tak do rána, nechám na linke, aby sa naštartoval proces, aby hubičky začali pracovať a ráno pred odchodom do práce ho dávam do chladničky a o 2 dní si ho vlastne vyberiem a spracujem. Teraz môžeme vlastne nadávkovať si tento kefír. Ja mám na to sklenené fľaše, jednu väčšiu, potom zvyknem aj do takýchto menších, ako som ukázala na začiatku. A vlastne tento kefír, ktorý tu mám, už hotový, hrnci, iba prelejem do fľaše. Odložím potom do chladničky a kto chce, si už iba nalieva a berie rovno z chladničky. Či už v menšej fľaši alebo z väčšej si naleje každý, kto chce z rodiny. Tie menšie zvyknem do práce si zobrať, lebo tam je už rovno vlastne množstvo 2,5 deci, to je tak akurát k raňajkám. Takže ešte mi tu zostalo, budem potrebovať ďalšiu fľašku. Môžem použiť túto a pekne preliať. Takto si naplním fľaše do chladničky a počas týždňa už si len každý berie, koľko má chuť a koľko chce. Takto je vlastne kefír hotový. Niekedy mám chuť si kefír dať ako taký vlastne kefírový nápoj. Niekedy si ho osladím. Ak mám chuť na čokoládový kefír, tak si tam dám gránko, rozmiešam. Ak mám chuť na ovocný, tak nejaký džem alebo pomixované ovocie. Takže takýmto spôsobom je kefír hotový. Keď veľa ľudí hovorí, že ten kefír je oveľa hustejší ako ten, ktorý je z obchodu, takže ono závisí aj od toho asi, aké mlieko použijete. Či použijete plnotučné, či použijete polotučné alebo nízkotučné. Za mňa najlepšiu a najkrémovejšiu chuť má mlieko plnotučné. A hotovo. Domáci kefír je zdravý, lacný a plný probiotík. Takže toto je ďalšia vec, ktorú si vlastne pripravujeme sami doma. Nie je to žiadna práca. Väčšinou večer sedím, cez noc nechám položené na linke, ráno dám do chladničky a o 2 dní opäť ten istý proces.
Takže nech sa páči, určite vyskúšajte na internetovej stránke Kefírová mapa alebo niekoho z okolia poproste, aby vám odobral z tibetskej huby. Je to nápoj plný probiotík a veľmi zdravý, takže určite odporúčam. Ak sa vám video páčilo, budem rada, ak mi zanecháte like, dáte odoberať a budem prichádzať s ďalšími takýmito videami alebo nápadmi do kuchyne a receptami. Majte sa krásne.